Ahojte, vás vítam u môjho nového videa. Vítam vás u môjho prvého vianočného videa pod názvom Vlogmas 2022. Týmto videom odštartujeme moje vianočné videá. Ja nebudem natáčať videá každý deň, to je pri mojej práci a pri malom nereálne stíhať aj strihať aj natáčať, ale určite by som chcela vydať čo najviac vianočných videí a týmto teda začíname. Na začiatok videa by som vám rada ukázala, čo mám nové, pretože dnes je sobota a ja som bola pred chvíľočkou v obchode. Bola som konkrétne teda v Mochite a tam som si kúpila 3 veci, ktoré vám chcem ukázať. A zároveň vám chcem ukázať aj novú paletku očných tieňov, ktorú som si zakúpila, pretože nedávno som natáčala také video o dekoratívnej kozmetike, ktorú používam a spomínala som, že by som si chcela kúpiť nové očné tiene, tak vám ukážem, že ktoré som si vybrala. Išla som do DM-ky a bola to úplne taká náhodička, že sme tam teda boli s kolegyňami ešte včera. No a len sme zbadali regál od značky NYX a tam som potom zbadala teda tieto očné tiene a úplne to bola láska na prvý pohľad, takže som si ich rovno zakúpila. Ale idem vám teda ukázať tie veci, čo som si kúpila nové. Ako prvý som si kúpila takýto hnedý svetrík. Ja milujem kombináciu čiernej a bielej farby a najčastejšie, keď si kúpim niečo nové, tak je to práve čierne alebo biele. Takže som si povedala, že už je na čase trošku kúpiť si aj inú farbu. No a vybrala som si teda hnedu a veľmi sa mi tento svetr páčil aj kvôli tomu, že je taký kratší, ale zároveň je trošku taký oversize, trošku voľnejší, keď mám len veľkosť S. A detail, ktorý sa mi na ňom najviac páčil, tak sú práve tieto gombíky, ktoré sú teda v tvare macíka a je to také milé, že naozaj by ste to nečakali na takomto svetri práve takýchto macíkov, ale ja som to už videla, myslím, že aj v obchode Another Stories a tam mali nejaký delfiníko alebo niečo také a tiež to bolo také zlaté a také iné, takže tento svetr sa mi veľmi páči a som rada, že som našla niečo aj v inej farbe, ako je čierna a biela. Poradí druhý je tento zaujímavý top a viem, že som hovorila, že si kúpim len čierne veci a zase som si čiernu vec kúpila, ale presne niečo takéto som chcela, také trošku slávnostnejšie, napríklad na kapustnicu v práci alebo na štedrovečernú večeru alebo na nejakú návštevu, keď pôjdem na prvý, druhý sviatok vianočný. Takže som rada, že som na niečo takéto natrafila. Má to trošku tieto rukavy také... Neviem, ako sa správne vyjadriť, také väčšie, ale je to super, fakt sa mi to páči a vlastne toto to má také hrubšie zase, ako je aj tá vestička. Takže ja som veľmi rada, že som si tento svetrik zakúpila. A ako posledné vám chcem ukázať tieto šaty, ktoré som si takisto zakúpila v obchode Mochito. Majú dlhý rukav, ako vidíte, majú takú peknú sukničku. Ale k ním si viem predstaviť napríklad také čižmy nad kolena, ale tie si ešte musím zakúpiť, pretože väčšinou mám čižmy len pod kolena. A môj taký dôvod ku kúpe bol úplne rovnaký ako vlastne pri tom tope. Ale takisto niečo trošku slávnostnejšie, vianočné, červená farba si myslím, že patrí k Vianociam. Ale napríklad na tú štedrú večeru alebo do práce. No a hlavne šaty sú výborným kúskom, pretože k ním nemusíte vymýšľať ešte niečo navyše, ale dáte si proste šaty, pančušky a máte vybavený outfit. A čo sa týka dnešného dňa, tak mali práve spí, keď sa zobudí, tak ideme k starkým, pretože sa ideme zúčastniť lampionového sprievodu. Ja som ešte nikdy na takomto sprievode nebola, takže sa teším a dúfam, že budem mať aj malý z toho veľký zážitok. Ak sa mi tam niečo podarí natočiť, tak vám to určite ukážem, aj keď neviem, ako zvládne môj mobil tmu, ale snad niečo natočím. A ako som vám spomínala, tak som si kúpila novú paletku, je to teda táto od spoločnosti NYX a je v takých hnedých zemitých farbách, ktoré mne sa veľmi páčia. My sme pred chvíľou prišli z Lidla, boli sme na takom klasickom nákupe, tak som si povedala, že vám ukážem, že čo sme si kúpili. Ako vidíte, tak nie je to nič také extra zaujímavé, ale napriek tomu vám to len tak v rýchlosti chcem ukázať. Toto sú moje obľúbené batátové hranolky, tie milujem a aj Oliverku ich miluje, takže ich veľmi často kupujeme. Riso, toto je také moje guilty pleasure, to si idem zobrať do práce, to mám fakt veľmi rada. Toasty, to je klasika, to musíme mať.
Potom nejaké pečivko, tento drevorubársky chleba, tak ten milujem. No a potom nejaké ovoci, zeleninku, takže hrozno, papriku, gréb. Jablka máme doma, tak sme ešte banány zobrali, mandarinky. Teraz už konečne začína tá sezóna výborných mandariniek. A potom vajíčka, brokolicovú polievku chcem urobiť, takže brokolicu, mozzarelu a tu mám aj tortilu, pretože si chcem urobiť tortilu, že si ju dám zapiec do grilu. Takže asi mám nejakú takú klasiku, že šunku, sír, tu som si kúpila šalát, nejaký dressing jogurtový si urobím. A potom Viktor chce ešte urobiť taký šalát z kapusty, tak kúpil kapustu, nejakú tatárskú, kečup, no také klasiky. A čo tu ešte máme? Potom ešte Viktor si kúpuje takéto drinky zázvorové, to možno poznáte. Tam majú také rôzne príchute, to ja nepijem, lebo to je pre mňa extrém. A ja som si ešte zobrala do práce takýto jogurtový nápoj, nejakú broskyňu, tak uvidím, že čo to bude. Tak, tak, taký malý klasický nákup a hneď miniete vyše 50 eur, ani neviete koľko. Čo už. Ja som sa pred chvíľou vrátila z práce a bola som si ešte po jeden balík z Notina, pretože samozrejme, neviem ako to máte vy, ale mne keď sa niečo minie, tak sa mi toho minie viac, nie len jeden produkt. Takže vám ukážem, že čo som si objednala. Prvú vec, ktorú vám chcem ukázať, tak je táto voňavka od Lancome pod názvom Lavies Bell. Ja mu aj rozbalím. Ono myslím si, že väčšine z vás je asi známa, pretože je to voňavka, ktorá je naozaj často kupovaná, používaná ženami a mala ju moja kolegyňa niekoľko rokov dozadu, ja som si ju vtedy zapamätala, takáto. A ak máte radi sladké vône, tak vonia úplne úžasne, ale mne pripomína nejakú takú, ja neviem, huba bubu alebo čupačups, niečo také, ale nie je tak prehnané, len tak decentne, naozaj veľmi pekne vonia a bola to dobrá kúpa, takže som nadšená, pretože ja mám moje dve stálice, tieto dve. Jedno je Versace Bright Crystal s týmto diamantíkom, inak toto je asi 90 ml alebo koľko, naozaj je to taká tá veľká verzia. No a potom druhá je od Moschino I Love Love. No a toto je pre mňa letná voňavka, používam ju tak ku koncu jary a v lete, takže keď ja ucítim túto voňu, to je proste pre mňa leto. No a Versace a vlastne aj toto Moschino používam asi, ja neviem, 8 alebo 9 rokov, naozaj, že už dosť dlhú dobu, takže pomedzi to som niečo prestriedala samozrejme, ale väčšinou som sa proste vždy vrátila k týmto dvom, takže už som potrebovala niečo trošku zmeniť a vyskúšať niečo nové. No a ešte som si objednala tieto dve veci. Prvo je denný krém od CeraVe, neviem ako sa to úplne presne číta. A ja už mám tento krém asi tretie alebo štvrté balenie, je to teda denný krém a tento konkrétne je taká novinka, má ochranný faktor 50, ten predtým mal ochranný faktor 25, takže toto už je 50-ka. Ja teda sa snažím používať ochranný faktor celoročne, nie iba v lete. A toto je super, že je to v rámci toho denného krému. No a druhá vec, to som vám už ukazovala vlastne aj v tom videu o dekoratívnej kozmetike, takže ak ste ho nevideli, tak si ho určite pozrite. Nájdete ho na tomto mojom kanáli, profile. A je to teda BB krém od spoločnosti Misha. Ale je to korejská kozmetika a ten BB krém proste ja milujem. Ale konečne ma osvietilo a kúpila som si ho v väčšej verzii, toto je konkrétne teda 50 ml a preto som si kupovala len 30. A tento BB krém takisto obsahuje ochranný faktor, ale konkrétne teda 42. A ešte som chcela povedať to, že zajtra je teda piatok, dnes je štvrtok a ja som si na zajtra dala dovolenku, pretože pôjdeme k mojej mamine, kde sa bude konať jarmok. Áno, počujete správne, jarmok na konci novembra. Proste naše mesto je úplne výnimočné v tom, že máme jarmok na konci novembra, kedy už väčšine miest začínajú také tie vianočné trhy, tak máme jarmok a veľmi sa tam už teším, pretože kvôli korone samozrejme nebol 2 roky a naposledno keď som bola, tak som bola tehotná, fakt, že to som bola asi v 8 mesiaci alebo v koľkom, takže sa tam už veľmi teším, určite tam skúsim niečo natočiť, aby som na vás preniesla ešte takú jarmočnú atmosféru, keďže väčšinou jarmoky bývajú v lete alebo na jara, tak podobne. A budem rada, ak mi dáte vedieť, či náhodou ešte niekde v nejakom meste na Slovensku alebo prípadne aj v Čechách majú jarmok v takomto zimnom období, pretože podľa mňa my sme v tomto unikátni.
Dnes už máme teda piatok a my za chvíľu ideme k mojej mamine. Ako som vám spomínala, tak pôjdeme tam na jarmok. Ja už sa veľmi teším, pretože je úplne nádherné počasie dnes. Ani som to nečakala, že bude až takto pekne. Väčšinou na ten jarmok býva naozaj velikánska zima, takže super, že to takto vyšlo. A ja dúfam, že cestou Oliverko bude spinkať a že tá cesta bude rýchla a pokojná. A potom teda sa asi najeme a poďme rovno na jarmok. Dnes už máme sobotu, ja som sa vám včera nestihla ozvať, pretože my sme prišli k mamine, najedli sme sa a ja som potom išla teda do mesta večer a bolo super, veľmi veľa ľudí, ale taká príjemná atmosféra, klasická jarmočná. No a dnes je teda sobota, ako som spomínala, teraz sme sa naraňajkovali a ideme opäť na jarmok, teda už aj s malým, no a poďme popozerať, že čo majú. Nič také extra neplánujem kupovať, ale určite niečo nájdeme samozrejme. My sme sa už vrátili z jarmoku a chcem vám ukázať zo pár úlovkov. Kúpila som takéto pucle, s tým sa teda už ako vidíte zabávame, takže ich ideme poskladať. Potom starka kúpila Oliverkovi takýto ďalší vláčik do zbierky, drevený. No a potom Oliverko si ešte vybral, ako ste si mohli aj v niektorých predchádzajúcich videách všimnúť, tak on má rád takéto drevené hračky, takže teraz sme takýto bager drevený našli. No a potom ešte takéto dve sladkosti, také klasické jarmočné, kokosové ňamky. Tam? Mhm, tam. Výborne. Už sme pucle poskladali, hotovo, tak môžeme zase ešte raz. My sme už potom po jarmoku vlastne sa naobedovali, mali išiel spinkať a potom sme išli domov a dnes je už teda nedeľa. Ja idem natočiť jedno video, idem konkrétne natočiť video o darčekoch pre deti. Ak ste ešte nevideli moje video o vianočných darčekoch pre dospelých a pre rodinu, tak si ho určite pozrite. No a ešte sa chcem vyjadriť k jednej veci. Ja som včera pozerala seriál na Netflixe pod názvom Wednesday a musím vám ho odporúčiť, pretože ten seriál je tak dobrý, že ja som si musela, myslím, že všetkých 8 častí pozrieť naraz za sebou, lebo to bolo výborné. Ak sa nemením, tých 8 si nie som úplne teraz istá, ale asi 8. Ak máte radi seriály, respektíve filmy v štýle Harryho Pottera a takéto, proste takéto fantazijné, tak Wednesday je teda Wednesday s Adamsovcov a ak si mali radi Adamsovcov, tak vás to určite bude baviť, pretože hlavne tá herečka je podľa mňa úplne dokonalá. Ona to proste tak skvele zahrala a fakt je to úplne perfektný seriál, ale vám ho určite odporúčam, určite si ho pozrite. A potom mi napíšte, že či sa vám páčilo, ak si ho teda pozriete. A takou ďalšou novinkou je ešte to, že ja zajtra idem do práce, nečakanie, ale ideme sa sťahovať do nových kancelárií, takže zajtra budeme mať úplne prvý deň v nových kanceláriách, na čo sa ja už veľmi teším, pretože samozrejme nové kancelárie, tak to proste je vždy taký impuls začať úplne odznova a veľmi sa tam už s kolegami tešíme, pretože tie kancelárie sú krásne, s krásnym výhľadom na mesto, takže to bude určite super. No a ďalšia vec je tá, že pomaličky v meste sa pripravujú už na vianočné trhy, už máme stromček na námestí, teda ešte nesvieti, ale už tam je. Už stavali aj stánky, takže za chvíľočku to už všetko vypukne, už bude také naozaj, že vianočná atmosféra aj v meste a celkovo už to bude všetko také vyzdobené a tak. Ja už normálne rozmýšľam nad tým, že či si na Mikuláša nepostavíme stromček, pretože väčšinou sme zvykli tak okolo nejakého 10. 15. postaviť, ale teraz by som možno aj skôr, tak uvidíme. No ja už toto moje prvé vianočné video teda ukončím, dúfam, že sa vám páčilo. Určite si teda pozrite tie dva videá, keď vydám aj to druhé, teda s tými tipmi na vianočné darčeky a uvidíme sa u ďalšieho môjho videa. Takže vám prajem ešte krásny deň a ahojte.